Takže ahojte a zdraví vás UFO. Zdravím vás ja. Pozdravujem vás. Chcela som vám poďakovať za rok 2024, ktorý sme spolu prežili. Dúfam, že sa vám páči YouTube kanál, dúfam, že sa vám páčia informácie. Snažím sa naozaj dávať to, čo vás zaujíma. Čiže ak chcete nejaké videjko, napíšte do komentárov, čo by ste chceli, aké informácie a všetko, ak sa bude dať, tak preložím, ak nie, tak na kanáli Rumble, tam sú tiež nejaké videá, tam budem tiež niečo dávať, ale najzákladnejší je náš kanálik, takže chcem vám poďakovať za rok 2024, za vaše komentáre, za vaše lajky, za vaše odbery, za krásne komentáre, pri ktorých mi tiekli slzy, za to, že sledujete náš kanál, za zdieľanie videí, za lajkovanie, za to, že ste, za to, že nás sledujete, za to, že nás zdieľate. Ďakujem ľuďom na skupine a ďakujem všetkým vám, že ste. Do nového roka vám chcem poprať zdravie, šťastie, lásku a hlavne sviete ďalej svetielka, pretože svetielko je veľmi dôležité a vaše svetlo je veľmi dôležité. Takže svieťme ďalej a k tomu pripájam, že dnes má by byť čierny mesiac, my máme oblohu, dá sa povedať čistú, takže ak sa bude dať, tak určite niečo nahrám a nafotím, teda ak to bude vôbec vidno. Ak nie, tak môžete vy, kto má lepší foťak, kameru a tak, postnite mi to na skupinku a všetko bude v popise videa. Veľmi vás ľúbim, veľmi vám ďakujem, veľmi si vážim, že ste s nami na tomto kanáli. Veľmi ďakujem za, už ako som pravila, zdieľanie, lajkovanie, za všetko. Už je nás trošku viac, keby nás bolo aspoň 1000, bola by som veľmi rada. Taká nabídka, ako sa hovorí po česky, keď nás bude 1000, začneme robiť liveka a ja sa ukážem na kamere, takže dávajte odbery a vidíme sa v roku 2025. Svetielka ste veľmi úžasné. Ja nemám slov a užite si Silvester, užite si svoju rodinu, pretože rodina je základ. Užite si deti, manžela, priateľov, rodičov, bratov, sestry. Ja žiaľ nebudem mať tú možnosť, pretože som veľmi, veľmi ďaleko, takže budem to zdieľať len s deťmi a s manželom. A tak, kto príde k nám na návštevu, takže ak bude Silvester, ak budem môcť natáčať, ak budem malinky spinkať, tak vám natočím Silvester a hodím to určite sem. Alebo na skupinu, ale možno aj sem. Uvidíme, ako sa bude dať, aký bude zdravotný stav. Takže toľko. Ďakujem ešte raz. Hlavne užite si Silvester v zdraví, nie že vám otrhne ruky, nohy. A do nového roka len zdravie, šťastie, lásku a veľa, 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 veľa svetla, veľa, veľa videí, veľa, veľa článkov, veľa, veľa dobrých, milujúcich ľudí so svetlom srdiečku. Pretože milujeme sa navzájom, milujeme ľudí. Sme síce stránka UFO, ale každý z nás má svoje srdiečko, takže my Arturiani vám ďakujeme z celého srdca, pretože máme veľké srdiečko a dokážeme odpúšťať, dokážeme milovať. Lode Arturianov sú všade, aj keď sú ďaleko za Siriusom niekoľko svetelných rokov, ale sú stále s nami. Tak ako aj Plejadiania, ktorí nás navštevujú, tak aj Arturiani a tak aj ostatné civilizácie v tomto krásnom vesmíre, pretože nie sme tu sami. Budú videá aj o Arturianoch, takže sa na to veľmi teším, len musíme na to čas a to, keď budú deti v škole. takže určite budú nové informácie, plánujem informácie aj od Davida Icka, odo mňa osobne, takže uvidíme. Dúfam, že sa to podarí. Normálne som smedná na vaše zdravie. Dobre. Takže ďakujem veľmi pekne, veľmi vás ľúbim. Sviete ďalej.
Všade, kde sa len dá, zdieľajte naše informácie, zdieľajte naše videá. Čo ešte k tomu viac povedať? Zdraví vás UFO, najlepšie tajné informácie. Až budem mať nové info, ozvem sa. No teraz sa vidíme v roku 2025. Ešte raz ďakujem za priazeň a dúfam, že sa nás nazbiera aspoň 1000. Zdieľajte naše videá, pozývajte ľudí na náš kanál. Nech sa nás nazbiera, až môžeme robiť aj živé liveka. Čo plánujem, ale to až niekedy, možno niekedy v lete, keď bude niečo vidno, lebo teraz tá obloha nie je veľmi dobrá. Takže je ťažko natočiť nejaký objekt. Takže plánujem aj takéto vysielanie, aj keď je to veľmi riskantné, ale ja to risknem. A uvidíme, čo nám rok 2025 prinesie. Ja dúfam, že už len úspech, pretože tento rok má byť veľké odhalenie, teda rok 2025 má prísť veľké odhalenie, takže si držme klobúky, pôjdeme z kopca a veľmi sa na to teším. Budú nové informácie, na to sa teším. A bude veľa videí, ak sa bude dať, ale bude sa dať, ja to zariadím. Takže veľmi vás ľúbim. Poďme ešte prežiť tento jeden deň. Zajtra je Silvester. Prechádzame na nový rok. Pre mňa bol osobne tento rok veľmi ťažký. Nechcem o tom veľmi hovoriť, ale strávili sme polovicu roka v nemocnici s malým, takže prežili sme operácie, prežili sme áro, prežili sme toho veľa, nebudem hovoriť konkrétne. Bolo to veľmi ťažké a bol to veľmi hrozný rok, takže dúfam, že už rok 2025 nám prinesie už len zdravie, aby sme mohli byť viacej doma ako v nemocnici. Preto niekedy bolo málo videí, lebo som nemohla, keďže som nebola doma, takže ešte vám poskytnem video z Bratislavy, ale to až asi na ďalší rok, čiže 2025, ktoré som natočila, keď som bola v Bratislave. A dúfam, že sa to už nezopakuje a že nám už nebudú hroziť nemocnice. Takže preto vám hovorím, zdravie je najzákladnejšie na svete. Lebo ak nemáš zdravie, nemáš nič. Zdravie si za peniaze nekúpiš. A viac nebudem hovoriť, lebo sa rozplačem. Takže dosť. Snažím sa byť silná, ale mám nejaké srdiečko ako každá žena. Ale ideme ďalej. Malý je veľký bojovník, ja som bojovníčka, moje deti sú bojovníci, takže celá rodina sme veľkí bojovníci. A sme veľkí odhaľovači UFO tajomstiev. Dokonca aj mladší syn už videl veľa vecí na oblohe, aj za bieleho dňa, čo mi ukazoval, takže bude môj ďalší následovník. Takže dúfam, že to zdravie nám bude slúžiť. Takže prajem hlavne vám zdravíčko a už sa stále opakujem dokola a dokola, takže vidíme sa v roku 2025. Veľa lásky, veľa svetla a všetkých tajných prianí a užite si Silvestra a dajte si chlebičky, načkajte sa, ako ja sa načkám, určite. No a vidíme sa v roku 2025. Vaše UFO informácie, vaše ja sa odhalí, keď bude 1000 sledovateľov. Takže poďme zdieľať a poďme hľadať ľudí na náš kanál. Hlavne ľudí s veľkým srdiečkom, s veľkým svetlom v srdiečku, ktorí milujú túto tému. Ako ja, som do toho úplne šialená. Tak ako vy. Pozdravujem ľudí, ktorí si vyžiadali videjka. Ty vieš, o kom hovorím. Ten, ktorý mi písal ako posledný, že chce ďalšie informácie. Takže pozdravujem všetkých, tým pádom samozrejme. Tým pádom, keď sme pri tom, pozdravujem Helenku aj s jej kanálom. Pozdravujem Dave, ďakujem ti za všetko, prajem ti krásny nový rok, plný lásky a všetkého, čo si praješ, takisto je Helenke. Pozdravujem všetky kanály, pozdravujem Andrejku s jej kanálom Galaxie. Na koho som ešte zabudla?
Ježiš, ja ani neviem. Proste pozdravujem všetkých tých, ktorým sa ľúbime navzájom. A v novom roku plánujem vysielanie aj s Daveom, ak bude čas, aj s Helenkou, že robíme nejaké trio. To bude super. Takže chcela by som pokecať aj s pánom ufologom, takže uvidíme, ako čas dá. Plánujem veľké veci, ale musí byť zase ten čas, takže ja viem, že niekedy sľubujem, ale fakt to zdravie musím sa viac venovať malému a keď je čas, tak sa venujem vám, takže toľko z mojej strany. Zdravia vás Arkturiania, zdravím vás ja. Zdravím vás Plejadiania, zdravím Ajru, aby som nezabudla, aby sa neurazila. Ajrinka, moja sestrička z Plejad, zdravím ťa. Veľmi ťa ľúbim, samozrejme. Zdravím Editku, zdravím všetkých z mojej messengerovej skupiny. Oni vedia, veľmi vás ľúbim, ďakujem za tento rok spolu strávený. Ďakujem všetkých z mojej skupiny UFO. Ďakujem vám všetkým. Ďakujem, že ste so mnou ostali aj v tých najhorších chvíľach, že ste ma neodsúdili, že ste ma nezahodili, že ste počkali na to video. Už teraz viete, prečo sa toho koná tak málo. Preto, lebo väčšinou nie sme doma, takže ja sa snažím čo najviac, zo všetkých si odávam informácie, aké len môžem, či už od Sally, či už od ďalších. A proste robím všetko preto, aby sme išli vyššie a vyššie. Aby sme svietili vyššie a vyššie, aby ste mali práve informácie, ktoré sa snažím dávať, ktoré dáva aj Helenka. Ona ich osobne prekladá, ja ich prekladám takto, pretože ja na osobné prekladanie nemám veľa času. Takže preto titulky a dúfam, že sa za to na mňa nehneváte. Takže už som asi povedala všetko, čo som chcela. Takže zdraví vás Arcturus. Veľmi vás ľúbim, posielam vám svetielko, ako vidíte, posielam vám lásku, posielam vám zdravie. A ďakujem ešte raz všetko za všetko za tento rok. Ďakujem, že sme spolu a dúfam, že nás bude ešte viac a dúfam, že so mnou ostanete aj ďalší rok. Mňa toto veľmi baví, takže tak. Ja som veľmi citlivý človek. Ach, Pane Bože. Dobre, dosť sa rozplačem. Dosť. Už nebudem viac rozprávať. Určite sa usmievate, dúfam. Pretože netreba byť vždy vážny. Proste treba si možno niekedy aj poplakať, čo všetko sme v tomto roku ťažké zažili. Každý z vás niečo určite zažil. Každému z vás určite tiekli slzy. Niektorí možno odišli tam hore, do vesmíru a k Bohu. A spomeňme si aj na nich, poďakujme im, že s nami strávili nejaký čas. Takže ďakujem tam hore do neba. Ďakujem. Myslím na nich každý deň. Takže myslím aj na vás a poďme do nového roka so úsmevom, s láskou, so svetielkom v srdiečku. Aby sme mohli byť silnejší, aby sme mohli byť milší, aby sme mohli byť na seba lepší v tomto svete, pretože títo ľudia v tomto svete, každý každému ubližuje, zákerný. Je veľa zlých ľudí, ktorí chcú ubližiť zámerne, lebo oni môžu. Hej. Prečo si ubližovať? Buďme na seba dobrí a zmeňme svet. Zmeňme tento svet na lepšie miesto, pretože my to dokážeme. My to vieme, lebo my máme tak veľké srdiečko. My sme z toľkých vesmírov, že my to dokážeme. Proste. No ach Bože. Dosť. Zdraví vás Arktúria. Zdraví vás. Všetci vás tu zdravíme.
Ďakujem vám ešte raz za tento rok a poďme do nového roka s láskou, so svetielkom v srdiečku, s nádejou. A nezabudnite, že vás ľúbim. Nezabudnite písať komentáre, nezabudnite lajkovať. Prosím, dajte tam ten like, keď pozeráte to video. Nechcem nič viac. Urobíte mi tým radosť. Pretože to robím na úkor toho, že nemám veľa času, tak aspoň kvôli tomu zanechaj like na videjku. Urob mi radosť. Keď už to mám dosť ťažké v tomto živote. Dosť mám trápenia, takže... Ale nejdem vás tým zaťažovať, pretože na čo? Ja to zvládnem, ja som bojovník. Všetci sme bojovníci. Takže veľa lásky, veľa svetla. Ešte raz. Toto ma baví. V roku 2025 sa vidíme. Zdravím vás ja, tajné UFO informácie. Vidíme sa v ďalšom roku. Veľmi vás ľúbim, nezabudnite. Robím všetko pre vás. Čaute, šťastný nový rok 2025.